Viete niečo na riaditeľa poisťovne radosť, čím by sme ho vedeli pritlačiť k múru? Ja už nesom tým, kým som býval. Vyhlásia pátranie, keď sa Turčan neozve 24 hodín. Vieš, kam ju môže odviesť za 24 hodín? Nemôžem teraz, operujem. Nie, Hana, v tomto stave nemôžeš operovať, nepustím ťa. Ja sama, áno. Krváca to. Čo mám? Oblečte ma. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.